Ako mám povedať kamarátke, že ju mám rád, keď som s ňou 9 rokov v triede. Vieš čo? Už je to 9 rokov proste, čo ste kamaráti. Už asi by nefungovalo takéto, že hej, poď so mnou na rande, proste ako poznáme sa strašne dlho. To znie aj tak trápne, keď sa nad tým tak zamyslíš. Takže mal by si prísť do školy proste, ale predtým fakt musíš si vypýtať od oca aspoň 2000 eur. Choď, kúp si prsteň. Vieš čo, vypýtaj si aspoň 10 000 eur, nech je to proste, nech vieš, že to prejde proste. Kúp si prsteň, objednaj si limuzínu proste, tou limuzínou prídi pred jej barák, proste z tej limuzíny vyskáče 30 cigáňov proste, ktorí budú mať všetci proste, husličky, cymbály, všetko toto proste, celá cigánska kapela, ešte aj s celou ich rodinou proste najlepšie, nech je to poriadny chórus proste. Napíš skladbu, alebo respektíve nechaj z tých 10 000 niekomu napísať skladbu, nejakú krásnu serenádu proste, ale niekto, čo je naozaj veľmi taký citový, zadaný človek proste, kto ti napíše tú skladbu, ktorá vydá tie správne city, proste to on zvládne, ver mi, však peniaze ti kúpia všetko v dnešnej dobe, no a samozrejme nabehni tam pred jej barák proste a začnite toto celé proste, ale samozrejme musíš vedieť, že je doma proste, takže asi by si mal sa stretnúť najprv s jej rodičmi a ešte vlastne ich požiadať o jej ruku, pretože to je tiež to podstatné, čo by si mal spraviť na začiatok. Takže nie, teda škrtníme to proste najprv, zajtra choď za jej rodičmi a samozrejme im povedz proste, že ahojte, ja chodím s vašou dcerou proste už 9 rokov do školy a zajtra by som mu chcel požiadať o ruku. Mám už limuzínu a 30 cigáňov pripravených proste tiež. Taktiež by si mal zajednať už aj kňaza proste, pretože fakt keď proste ju s tým prekvapíš, tak to by ste ju rovno mali proste vytiahnuť z tej postele, ešte takú nezobudenú, že netuší čo proste a už keď otvorí oči proste, tak vidí 30 cigáňov a pred sebou kňaza, tak by to tiež malo byť. Takže zoberieš tú limuzínu proste, ideš teda za tými rodičmi a vysvetlíš im, že chceš ich dceru proste a keď ti povedia, že nie, nedáme ti tú dceru proste, tak asi by si mal mať pripraveného nejakého z tých cigáňov, čo dopichá proste. Tak ráno sa dievča zobudí, rodičia nikde proste a zrazu pod oknom vidí proste všetko toto, proste zrazu ju ťaháte niekde, zrazu ste v kostole proste, tam pedofil, teda farár pred tebou proste, že a berete si tu na prítomného proste, bla bla bla. Nech je za tebou cedula, na ktorej je napísané napríklad, že áno, alebo proste len taký LCD display, proste, ktorý len tak blikne, že áno, proste ona si to prečíta a povie áno. No a ty potom povieš tiež áno proste a nech sa páči, tam máš manželku. Takto by si to mal spraviť. Myslím, že to prvé s tým, že hej, čo takto keby sme skočili na rande, poznáme sa 9 rokov, znie oproti tomu to stále lepšie, takže asi by si mali s tým prvým.